Čau, vítam vás u nového videa po dlhšej dobe. A dneska by som chcel sa s vami pozrieť na testy akvarijnej vody. Takže poďme na to. Takže, asi každý vie, že testy akvarijnej vody sa používajú na určovanie množstva rôznych rozpustených látok vo vode, ako je napríklad železo, dusitany, dusičnany a tak ďalej. Ale ešte by som chcel predtým, ak sa do toho pustíme, povedať, že testy by som neodporúčal pre pokročilejších akvaristov, ale samozrejme, pokiaľ neviete si rozlíšiť, aký prvok by ste tam doplnili, alebo aký vám tam chýba a akého prvku tam máte prebytok, ale skôr by som ich doporučil začiatočníkom, ktorí ešte nevedia si podľa správania akvarijných rastlín zistiť, aký prvok tým rastlinám chýba, alebo naopak, ktorého tam majú veľa. Samozrejme, do videa vám vložím aj obrázok, na ktorom je zobrazené, ako sa rastlina správa, keď jej niečo chýba. Napríklad, keď máte v akváriu nedostatok CO2, tak vám začnú odumierať listy a môže sa raz rastlin úplne zastaviť. Hej, viem, sú aj akvárka tzv. Low-tech, ktorým CO2 vytvárajú rastliny a nepotrebujú ho umelo dodávať z dôvodu slabšieho osvetlenia, ktoré sa pohybuje okolo 0,3 až 0,5 W na liter. Takže tak slabé. A za high-tech akvárium považujeme akvárium, ktoré má osvetlenie približne 1 W na liter so silným hnojením a viac ako 80% zarastenej plochy akvária. Takže tak nejak sa to pohybuje. Zas sme odbočili od témy. Takže to je len na to, aby ste vedeli, že či máte low-tech alebo high-tech akvárium. Samozrejme, sú tam aj ďalšie kritériá, ktoré som nepovedal, ale to možno na budúce. Takže naspäť k testom. Testami dokážeme zistiť aj, ako nám pracujú nitrifikačné baktérie a podľa toho nasadiť ryby. Áno, ja som sám na začiatku používal testy pred nasadením rýb. No a tieto tri testy mi bohate stačili a som s nimi spokojný. Tiež som zo začiatku nevedel, čo s rastlinami, čo im chýba, ale časom sa už mi skúsenosti dostavili, nazbierali a teraz už testy používam len veľmi málo krát. A myslím si, že to každému z vás sa tie skúsenosti dostavia. Ukážeme si aj, ako tieto testy fungujú. Konkrétne tento test Aquin sa robí takto. Takže ešte si ukážeme obsah balenia tohto testu. Takže ako prvé je tam nejaká nádobka so značením 5 až 10 ml. Potom fľaška z napísom pH 7, tu som nepoužil nikdy, teda na vode to ani nie je napísané, na čo to je, alebo som to prehliadol. Potom je tam druhá fľaška s roztokom Aquin a teda ešte je tam taká brožúrka alebo taký papier s tými farebnými odtienmi a teda pozrime sa, jak sa to testuje. Tá voda. Nameral som si 5 ml vody z akvária, dal som si ju do tej nádobky a je to presne 5 ml a teraz tam priklapnem ten roztok Aquin. Tri kvapky. Teraz by sme mali nejakých 10 sekúnd počkať podľa návodu a najskôr zamiešať a 10 sekúnd počkať, ale nemyslím si, že to nejak je nutné. Ja si to hneď priložím a mám tam roztok, teda farbu roztoku, ktorú prirovnám k pH 7, čože na našu vodu, tu máme tvrdú vodu, dosť dobré, ale mávam normálne okolo 6,8-6,6.
Takže sú to veľmi jednoduché testy, určite nebudú na 100% presné, ale na naše účely si myslím, že postačujú. A takýchto a rôznych iných testov sú na e-shopoch veľké hromady a od rôznych značiek, napríklad EasyLife, GBL, určite aj AquaArt má a tak ďalej. Takže môžete si vybrať, ktorý vám bude najlepšie pasovať, ale pre vás začiatočníkov budú stačiť aj tieto, sú cenovo dostupné a myslím si, že aj celkom presné, aj keď nie na 100%. Takže to by bolo asi všetko o testoch akvarijnej vody v tomto videu a inak momentálne by mali videá vychádzať častejšie. Mám nejaké témy, ktoré by sme mohli prebrať. Nechajte sa prekvapiť, aké témy to budú. Ďakujem za zhliadnutie. Ak by ste chceli nejaký návrh na video, môžete mi nehať v komentári, taktiež ma môžete doplniť v komentári. Ďakujem za zhliadnutie. Nech vám to rastie a čau.